ide. Však ono dojde cez Trnavské mýto. Ne, páno. Pozri sa ďalšie zastávky, že Trnavské mýto. Pozraj ďalej. Počkej, nebudú. Keď tak poblúdi, neviem. Nespí dobre. Takto. On je trenky. Začal fakt. Debil. Ej, kto ťa? Ja ti prijeme, chlapče. Čo robíte? Autobusná stanica. Autobusná stanica. Zobud sa. Hello, Jobash. Idem na to respí. Na České mýto. Na České mýto iba. Čo mám byť? Čo? Tam bol iba na České mýto, nič iné. Ja sa bojím. Pôjdeme ešte nakoniec račka električkou. Žiadna si najmä ja beží. Ešte pôjdeme nakoniec električkou. Električkou. Víš čo, trolejbus alebo peším busom? Poďme asi to zapoložiť, menky ako vtedy. Koľko to ja by som zašiel, ale teraz ešte budú chodiť ďalej. Keď mi Tomáša o 3 ráno ešte zase nezapol, iba mi vaja. A on mi čo vypráva, iba ja som iba počul blablabla. Čo ty iba blablabla. A ty furt nevieš sa. Tu má je Robaňová, toto je Robaňová, tam je to RBS. Vidíš tam RBS a toto je Robaňová. To dopíte dievko, nenatáčaj dievko, ide do píče. Aj to ide volám pa ide dále. To dopíče. A to je to smrte. Dneska sa... Každý deň ho bolo stúpanie. Hej, chodíš? 8 trojkov. Hej. Daniel tak kokoda na patru. A nebolo to, prvá asi dobrá, čo som videl. Stránky, čo dal na Šustekovej. Ty koko, aj nefér. A ako sa denčetka mama, poď to na... Tak táto scéna, tu sú aký sami kokotniny. To uver, ale dobre sa tam, to severo sa mi ľúbi. To sa mi ľúbi, čo tam je. Ale to pozer, ne? Latexu. Pozer tam je, pozer. Pozer severo. Hej, 90, krásne 90 dievčatá, to ešte stále sú. Šupa. No do piče, ty koko. To bolo aké pajáke. Jebko, vypadni z mobilky. Dobre, sorry. Dneska na YouTube pojem Zorro, ako ježe do kontajnera. Dobre, ja sme mali odfodiť, ak tam ležal pred jednotou. To by bol, víš, aká fotka. Ale ten Moro bol taký rád. Alebo video, jak tam furt chodil. O týždeň chceš zase piť. Pôjdeme? Jebe. Ale je mi ho ľúto, víš, tak to aj najebať ho zase. Jebe, ja. Chceš piči, no bež. To bež. Zobuď ho, nech nespí. Daj mu silnejšiu pásku, vieš. Ten sa chodí niekde dole, do školy, tu niekde je jelenia. Nespí. Neviem, čo to je, stanica. Poďme, to by nahľadať Hej, stanica. práve, že podstaní to niekde. Ideme dole? Muzeum dopravy. Kam ideme? Ideme dole, ideme na dole. Ale ne, autobus sa zajímavé, že ideme dole. Ne, ideme do Majcichova. Ideme jebe. Poďme do Majcichova. Ideme na nimi. Poďme do Majcichova. To bolo jakýho, že tam je napísané autobusná stanica zastavil by tu, že pardon, tam má byť vlaková stanica. Poďme do Majcichova. Majcichova. Pôjde. Je to plíska. Oj, rozklademe. Ovo je rozklademe, počkaj, sú si sami. Ja je rozklademe, ty kokot. Asi tak. Nebo znajbaný. Kebyže menej hodín, môžeme ísť na 8.4, ale na jazdí iba do 8. Do piče. Teraz sme niekde v piči, neviem, kde sme. Ale my sme niekde. To je hlavné.
Krásne, čo vystúpilo. Pri hlavnej stanici. To sme pri hlavnej stanici, no. Je tam krásne, čo vystúpilo. No nepičuj. Ty máš svoju, tak budeš piču, dobre? Že ako som niečo také povedal. Čo? Áno, ja. Ja. Že ako som niečo také povedal. Nehaj ho, už je, už proti. No to dúfam. Dúfam, že na to tlačil do piče. Dúfam, že je... Tak ja masný na to. Do piče, ty si gej, alebo buzeranda, alebo čo si? Dobre som. Nechytaj mi vajce, dobre? Ale chytám. Chytám. To čo, tu koľko ľudí? Tam je diskotéka, že? No. Nebola tam... nie Alibaba. Alibaba, že Alibaba? Nie Alibaba. Alibaba je niekde na... Alibaba je jak náš nádvorí, ne je nádvorí. Áno. Nie, jak sa to volalo? Alibaba je tam, jak máš dvory. Sex shop tam bol. Sex shop, tebe je do sex shopu stále koľko ľudí by sa do sex shopu, áno, nie si to? Rád jak na rožky za samošky zdarma. Áno, do sex shopu by sa bať. Rožky zdarma za samošky. Krásne, čo tam stále je. Čo je? Počkaj. Tu sme, tu je povedané, tu robila môjho kamoša. Ne, to nie je Rudáčko. Tu je náš backlub, vieš, že mal tu kam vystúpenie? Ja neviem, kde backlub to je. Je to vidieť? Čo? Musíte to vidieť, backlub? Není to vidieť. Do piče. Vieš, čo mal vystúpenie? Toto backlub by som niekedy išiel, nespí. Tu na to bolo. Poď na ulicu. Neviem, ako to už volá. Ale vieš, že to je niekde tunak, blízko, Vračanské myta. Blá, blá, blá. Netačaj, ja čiže fotky rob. Daj mi ho len zapaliť. Poďme fotky, poďme sa fotiť. Odfoď nás. Ne, Odfoď nás. ne. Áno. Nebude to vidieť. Ježiš, ty koko, máš blesk. Nebude to vidieť. Viem, Máš že to. blesk, tak to odfoď. Nemám. Máš blesk, odfoď nás. Nebude to vidieť. Odfoď. Nebude to vidieť.